ty družbovia, toto. No, ale ešte nám nedal vypiť toto, čo má byť. My tu odpištujete, už steplujeme. Počuj, to není to tričko, čo si mal včera večerom? Každý deň. Môže byť, ktoré je krásne. Ivory. Ivory. A zohral si, hej, 2 dní pred tým. Som pripravený na sa. Majcu konečne. Zo hýrokov. Poď. Matúš, verím si teba, Miroslava. Ja Miroslava, verím si teba, Matúš, za nám.